Je to o zdieľaní, pretože nová zem je naozaj stretávať sa a zdieľať samého seba. Nie hodnotením, kto je aký, ale tým, že ja som takýto, som ktorý som a mám sa natoľko rád, že naozaj som ktorý som. A vlastne keď jeden človek ustojí túto svoju frekvenciu, tak vlastne pomáha tým aj druhým, pretože vtedy naše pole žiari takým svetlom, ktoré zároveň vibračne vyťahuje svetlo aj z druhých ľudí. My ukazujeme aj ostatným, že aj oni môžu byť, ktorí sú. Som, ktorý som takáto a mám sa taká rada, už sa nehodnotím. A keď sa niekde ešte hodnotím, tak s tým pracujem. Ale vlastne nedostávam sa do nejakých strachov a do nejakých jám, ktoré tam boli predtým a jednoducho príjmam celé svoje človečenstvo, pretože my sme tu na to, aby sme boli ľuďmi v celom našom vyjadrení nás samých. Vo všetkom a každý jeden aspekt nás samých je božský. A v tej knihe práve Tajné evanjelium Mária Magdalény od Tau Malachy je písané, že Kristus Sofia, tá ženská stránka aj v nás samých. A teraz cítim prílev krásnej energie. Vstúpiť do tej najväčšej temnoty, aby práve tam rozžiarila svetlo. A že ona vedie involúciu duši. A on vedie evolúciu duši. A ich spojením vlastne vzniká nová zem. A ja som si to precítila, že vlastne my sme mali, naša intuícia, naše emočné vnímanie bolo mŕtve, bolo zomreté, zostúpilo do veľkých temnôt v každom z nás. A teraz je to o tom, že práve z tej najväčšej temnoty, z tých našich strachov sa začala prebúdzať intuícia a ženská stránka v nás a prebudila sa naplno, aby sa dorovnala k mužskej energii. Ale oni nemôžu byť jedna viac ako druhá. Jednoducho je to súlad. My vlastne prestávame bojovať, my prekračujeme dualitu a prekračujeme aj naše vlastné tiene. Práve seba prijatím a práve tým seba spojením a spojením toho, že som človek, ktorý je božský.